Welcome back in the new motherfucker video. Moje jméno je Richard, na dnešního videa. V tomto videu dneska si dáme tier list. Why is it full? Vysať. Dneska si dáme dva tier listy. Ja som tu robil video, čo sa týka oného, tohoto tu. Ono sa mi to nenahralo. Tak, teraz. Ono sa mi to nenahralo. Tak som tu späť. Lebo sa mi to nenahralo. Takže som robil. Takže čo sme robili? Bolo. Bol Pixar a Disney. Takže ideme to robiť od nova. A neviem sa už dočkať. Takže ideme pekne od začiatku. Film up, ide do Ačka, pretože to letí krásne hore. Každého dojal ten film Toy Story. Jednotka. Prišla mi hrozne scary, I don't know why. Ale si kvôli tomu detsku. Pofej, čo sa mu stalo. Andy by mohol vyprávať. Príšerky, univerzita. Tu času moc nemusel, si to videl jedenkrát v živote a už to nie je, že dávam automatický set. Odtedy som to nevidel, že dávam to automatický sečko. Jop, Honda sa dorí. Mal som sa do kina, ale nešiel som, bo moja mama zabudla. Čiže, ideme na Ačko. Hľadá sa Nemo. Čo mám povedať? Ide na Nemo. Auta 2. Love it. To bolo moje obľúbené auto ja vtedy, pokiaľ keď prišla trojka. Trojka máme. Uvidíte. Rodinka úžasných. Ako iná a dvojka sú kvázi pokračovania, ale akože niečo zabudli, čo bolo v jednotke. Takže videli pár minút a že čo tam bol, ako si to nedali. Takže Bčko by toho mohlo byť dobre. A dám to do Ačka. Ratatouille je to priamo do S-ka. S-ko je dobre preto. Dobrý dinosaurus. Mám tomu vysoké B-čko, zaslúžim to. Auta 1. Auta 3. Auta 3, na to som bol v kine a akože úlet, to bol úlet strašný, lebo 5 rokov dozadu, aj. Mal som 10. Čiže áno, bol som na to. A dávam tomu S-ko. Druhé S-ko. Bolo to dojímavé, bolo to krásne spracované. Ukázalo, že prichádza tá nová generácia. Život hmyzu. D-čko pre mňa. Hrdinka úžasných 2. Dvojka bola síce o niečo lepšia než jednotka, ale nie úplne. Čiže dávam tomu A-čko. Posledné miesto. Boli. Srdcovka, prvý film od Disney, ktorý som videl v živote, čiže Boli zaslúži S-ko, dojímavé, krásne spracované, toľko easter eggov a vlastne budúcnosť a neviem čo všetko, čiže Boli začal znova planetu. Oživil planetu. Prišli SRO, Mike Wazowski. Pôjde takto krásne do Ačka, v hlave. Hlave bude v druhom mieste, lebo hlava je tiež krásne spracované a neviem čo všetko, ale krásne. Coco, druhé miesto, pre mňa za mňa, hovoríte čo chcete, Coco je úžasný film, krásne spracovaný, krásne emócie, love it, strašne mám rád ten film. Toy Story 2 bolo prvé, ktoré som videl, že to Amerika pozeralo Toy Story, čiže dám to medzi Dory a Fisher Kessler. Podľa mňa dobré miesto. Toy Story 3, tam bola tá Barbie a Ken, čiže dám to takto, že 3-2. Rozumieme si. Ako, nebudeme si klamať, ej. Sú to dobré filmy, takže tak, Neskrotná. Neskrotná je tiež taký krásny rodinný film, kde som videl so sestrou, čiže dávam tomu tiež Ačko a dám to nad Dory a medzi autá. Vpred som nevidel moc, čiže, ale podľa toho, že som počul, že to je dobrý film, tak mám asi tomu Ačko. Tak
to posledné miesto. Toy Story 4. Toy Story 4 ma prekvapila. Uvidel som to pred pol rokom. A prekvapila, čiže zaslúži si byť nad Dory. Duša. Krásny film. Mám rád. A zaslúži si podľa mňa byť v S-ku. Luca. Buongiorno. Krásny film. Mám ho tiež veľmi rád. A hej, to ja mám na konci. Čiže obrovské srdiečko. A ide pod koko. A duša ma tiež dojala. Počkaj, dušu dám tak. Takto. OK, toto je môj tier list, čo sa týka ako Pixaroviek. A ideme na Disney. Mulan. Ačko. Perfektne zapracovaný film. Sexisti. Aladdin. Ačko. To si ani nehovorme. Aladdin mi som dal. Si takto nad Mulan. Because you're never gonna friend like me. Toy Story, toto sme tu riešili, čiže Péčko, tu budeme poskakovať. Chicken Little, udatné kura, alebo až tak sa to volalo, udatné kura. Dosť už nepamätám. A čo také to bolo? No, ale zaslúžiť to. To bol tiež taký ten film, ktorý im začal oné, aby som pozeral Disney. Ešte by som nezabudol povedať, na to tier list robím preto, lebo rád pozerám filmy. A hej, proste, užívam si ich pozerám. Filmy to pozerajú všetci. Nepochybne všetci pozerajú filmy. Takže hej. A myslím, že aj tento tier list by vás mohol baviť. Možno áno, neviem ako to, koľko to minútu bude mať, ale neviem, koľko točím, nedlho. New Groove. To som videl aj to Golden, Morská víla, Bčko. Tak tam sa tam mala Cčku a vidím, že by ma už niekto zdisoval za to, že je to, je to krásne spracované a tak, čiže zase nemusím to hejtiť. Som to videl tak 3-krát, 2-krát. Nemôžem povedať vec. Hercules, ide automaticky 2-háčka. Ačko, Tarzan, Frozen. Do you wanna build a snowman? Kráska zviera. Ačko, všetci poznáme. Tarzan by som dal takto tu. Jop, jop. Pocahontas. To je taký fun fact. Ja keď som volal, keď skakal, tak buď som kričal Geronimo, alebo Pocahontas. Alebo keď niekto mal dlhé vlasy, tak som volal Pocahontas. A potom bolo to na vlásku a skončil. Pocahontas si zaslúži podľa mňa tiež vysoké Bčko. Honen Ranch, nevidel som, že to dávam Dčko. Dčko bude taký ten neutrálna zóna, ktorá som nevidel v filmy. Oliver Company, nevidel som. Fantázia, to je s tým Mickey Mouseom čarovným. Však. Zootopia. Sko, lebo Shakira hovorí Hips Don't Lie. Great Detective Mouse. Yes. Videl som to. Takto. Rúženka. Kebyže ja mám toľko hodín spánku, ako ona. Počúvate, ono. Ja začne vidieš také rúženka, ja som. Tak som zase toto drepal do tejto miestnosti. Ja som spal. Jak hovorím, jak rúženka. Vyslovene. To proste. Robin Hood. Ačko. 100%. Kniha džungli. Pod Robinom Hood, aby som dodal. Meč v kameni. Aby to nezostala reč. Dávam Bčko solidné. Dávam tak na Pocahontas. Snehulienka. A hovorte si, čo chcete. To je na Dalmatíncov. A bang, bude to v Ačko. Ralph rozbito. Ačko nad Robinom Hoodom. Medvídek tu musí byť. Ok, can you be my honey then? Ten mým to ja zdržím. Lady and Trump. Poznáme všetci Lady a Trump. To proste musí byť.
Popoluška. To bol taký môj starý jeden vtip, že viete, ak sa povie popoluška v mužskom rode? Popoliak. Nech sa nehnieva, ale ja hovorím, už čo je veľo, to je málo. Keď sklamáš, sa ti predloží nos, hovorila babka, teda starka moja. Čiže Pinokio ide, takto. Bambi, nie všetko sa končí krásne, čo? Tam prosím, aby som nepovedal ešte I'm gonna shoot your dad or mommy or anything. I'm gonna shoot him and you will be dead as fuck. Takže Bambi Ačko. Peter Pan, Esko. Peter Pan poznáme všetci. Mám ho rád. Dumbo je dump. Akože krit. Alica krajine zázrakov, tiež poznáme všetci aj vo filmovej verzii. Čiže dám to pod stôl. Dám to na cenie. No, no, toto. Bambi ho dám trošku vyššie. Nie, zase až taký. Nad Pinokia. Fantázy. Je krásna fantázia. Big Hero 6. To ide do SK. Úplne hore. Big Hero 6 som pozeral v nemocnici, keď som dostal cukrovku. Doktor Adam pustil televízor a mohol som toto pozerať, dokedy som chcel. A zachránilo ma toto. V podstate. Nenudil som sa, nebol som smutný. A okrem nejakého malého decka, ktoré stále plakalo vedľa mňa, milujem ten film a hovorte si, čo chcete, že to je hrozný film, lebo mi to je uriti tak hlboko, takto hlboko. Mne to zachránilo život. Ostane to v esku. A shut the fuck up. Fancy Free, dávam Bčko. Na vlásku, esko. A z Petra Pana. Blondiny, čo vám poviem. Žabý princ, to ide pod... Tá Nat Aladina. Krásny film, ale... Toho som nevidel, aby som si ho mohol pozrieť. Levý král. Ide do SK samozrejme. Levý král poznáme úplne všetci. Bolt. Bolt. To sú bodky, nie, ale po 16 minútach sme odišli kvôli nejakému tiecku, ktorý tam začal vstávať kecel a mi to vzniklo nervy a povedal som ničom, že poviem preč. A to bolo kuria dávno, ale iné druhé miesto, pretože... Si to zaslúži ten pes. Áno, ten pes si to zaslúži, tá mačka nie je, teda aj ona. Dobre, zaslúži si. Lilo a Stitch, Moana, The Rock. Vykrikujte to. It's about drive, it's about power, we stay hungry, we devour, put in the work, put in hours, and take what's ours. Like it's money in my veins, you got your bait on restraint, I guess it was her motherfucking name, eh? So, takto vyzerá môj tier list. Ďalší tier list bude s môjim kamarátom Martinom. Počas streamu budeme robiť voľaký tier list. Takže, toto boli moje Disney a Pixar filmy podľa môjho hodnotenia a myslím si, že som to dal krásne. Neviem, každý má svoj názor, hejte, že ma nehejtite sa to, keď niečo sa vám neľúbi. OK, takže to bolo všetko pre toto video, pokiaľ sa to páčilo, budem mať dať like a odber sa tu na dieťa, že ale kaša. Cut the footage.